Aha. A pustil ten had? Nepustil. Nie. Krása. Retenica, alebo čo to je? To je užovka. Užovka? Perfektné. Normálne sa s ňou pasuje, ale vážne. Kde ju zakmasol? Normálne bitka a drží ju stále. Hoď to. A ináč ju zožer normálne. Normálne má, Hady, jak môj prst vykytvajú. no normálne má príbor, však on si tu nakrája. Teba poprosí. Alebo mňa poprosí, aby som mohol, no. Ale ja idem za pivo. Áno. Musí No toto je úžas. To nehovorte do toho videa. Ja som myslel, že to je nejaká pasca. Čo si badal? Trepať rybu? A ja som to zbádal, že tam čo skáče.